Pohár a dve hracie kocky. Jednoduchý námet, ktorý sa stal inšpiráciou pre Mikuláša Galandu na tomto minimalistickom obraze. Maliar, grafik a ilustrátor Mikuláš Galanda je umelec, bez ktorého si nevieme predstaviť maliarstvo druhej polovice 20. storočia. Jedným z klasických námetov, ktorými sa Galanda zaoberal, bolo aj zátišie. Dielo Zátišie s pohárom je vytvorené kombinovanou technikou na papieri. Kresba je jednoduchá, ale dômyselná, urobená tušom a bielým pastelom alebo kriedou. Monochrómny oranžový podklad kresby tvorí papierový výstrižok nalepený na podložke, ktorý je dôležitou kompozičnou dominantou. Zátišie predstavujú tri predmety. Jednoduchý pohár na víno na stopke a dve hracie kocky. Pohár je abstrahovaný do podoby asymetrických presýpacích hodín. Objem predmetu naznačuje jemné šrafovanie. Ďalšie dve obrazové zložky sú hracie kocky. Jedna z kociek je zachytená nezvykle z predného pohľadu anfas s číselnou hodnotou 1. Kocka akoby stála na hrane, čo môžeme vnímať napríklad ako jej umelecké zachytenie v pohybe po hodení hráčom. Druhá hracia kocka je zobrazená v typickom perspektívnom zobrazení trojrozmerného kvádra. Spredu vidíme číselnú hodnotu 3. Diagonálne prechádza stredom výjavu jemná línia s naznačeným tieňom, predstavujúca hranu stola a rozhranie horizontálneho a vertikálneho priestoru. Galanda nakreslil svoje zátišie s pohárom a kockami zámerne zjednodušene. Abstrahoval námet na základné geometrické tvary. Bolo by však chybou domnievať sa, že tento jednoduchý spôsob zaznamenania výjavu bol pre autora jediný možný. Dôkazom sú jeho ďalšie známe zátišia, namaľované s väčším dôrazom na realitu.